Slovenskí a rakúski záchranári nacvičovali spoločný zásah. Simulovaná dopravná nehoda sa stala neďaleko štátnej hranice na diaľnici D2. Autobus prerazil z vodidla a potom, ako dopadol na železničné priecestie, ho zachytil vlak. Záchranári si vyskúšali pomoc pre 70 zranených. Na miesto fingovanej nehody vyrazili pri cvičení záchranári zo Slovenska aj z Rakúska v tom istom okamihu. Volania na tiesňovú linku totiž dostali operátori oboch krajín. Miesto pre 902 na zásah vyrážate s časom 14:03 príjem. 900 tu, 902 rozumel, vyráža. Takto to vyzeralo na mieste nehody presne 10 minút od jej ohlásenia. Vidíš? Opodstatnenosť spoločného cvičenia vyplýva z čoraz hustejšieho osídlenia prihraničných oblastí. Súvisí s ním aj zústená doprava a teda väčšia pravdepodobnosť nehôd. Tie rizika tu sú a naozaj my musíme byť pripravení poskytnúť pomoc bez ohľadu na štátnu príslušnosť alebo miesto nehody. Nehody sa nezastavujú na hraniciach. Niekedy potrebujeme na záchranu ľudí väčšie množstvo záchranných síl. Na to, aby mohli záchranári z oboch krajín komunikovať pri zásahu rýchlejšie, vytvorili špeciálny záchranársky slovník. Sú v ňom slová zo slovenčiny aj z nemčiny. Nie len, že máme vytvorený spoločný slovník, ktorým sa vieme dorozumievať. Vytvorili sme si aj spoločné pokyny vzájomnej práce. Znamená to, že kolegovia si iba gestom ukážu, o čo ide a vedia spoločne riešiť situáciu. Podobný spoločný zásah záchranárov z oboch krajín zatiaľ v reálnom živote nenastal. Záchranári však upozorňujú na potrebu zmeny legislatívy tak, aby si mohli v prihraničných oblastiach pomáhať častejšie. Dnes môžu zasiahnuť na území susednej krajiny, len ak ide o katastrofu či obzvlášť veľkú nehodu. Naozaj potrebujeme upraviť aj tie bežné zásahy. Stále viac našich obyvateľov je na území Rakúska. Viacerí figuranti precvičili záchranárov aj v reakciách na šok. Zranení ľudia sa v ňom ocitnú často. Nechodíte na to, nehodíte sa! Môžu byť agresívni, môžu len v panike pobehovať, snažia sa vyhľadávať svojich kamarátov, pomáhať im, ale pritom vlastne zavadzajú. Čiže polícia a hasiči sú dôležití aj v tom, aby zvládli týchto psychicky dočasne narušených jedincov. Cvičenie bolo financované z peňazí Európskej únie. Z nich tiež záchranári kúpili lietajúce drony, ktoré budú aj v budúcnosti používať pri monitorovaní nehody zo vzduchu. Dokážu tak lepšie koordinovať záchranárske práce. Milan Janásik, RTVS.